And the bad thing is that toho, čo ho stránko veci je, že ľudstvo sa stáva čoraz viac a viac závislé na technológiách. A v podstate trošku takým spôsobom sa akoby odlučtujeme. Čoraz viac totiž sami seba nahrádzame strojmi a technológiami. Veľmi výrazne sa to prejavuje v takých oblastiach ľudského života, ako sú napríklad nadväzovanie známostí, randenie, komunikácia medzi ľuďmi, politika. Toto všetko sú veci, ktoré čoraz viac a viac už aj dnes preberajú podobu algoritmov. Takže technológie na jednej strane nám prinášajú obrovské vymoženosti a výhody, akými sú napríklad autonómne autá alebo inteligentné mestá v rámci koncepcie tzv. Smart cities. Na druhej strane súčasné technológie už dnes nám berú zamestnanie. To znamená, že sú tu aj takéto negatíva, s ktorými sa musíme nejakým spôsobom vyrovnať. Sú tu následky, ktorými musíme čeliť a ktoré musíme už dnes zohľadňovať napríklad aj pri výchove a vzdelávaní budúcich generácií. Takže toto sú stále výzvy, ktoré vlastne musíme riešiť, ktoré pred nami stojú. Zrejme asi svedkami tohto celého procesu ste aj vy sami, pretože asi budete so mnou súhlasiť, keď poviem, že už aj médiá sú v podstate dnes do veľkej miery nahrazované technológiami a sú v podstate algoritmami. Už to v podstate nie sú ľudia, ktorí tie médiá tvoria. To znamená, nejakým spôsobom sa musíme vrátiť ako keby naspäť do minulosti a snažiť sa nejako tieto veci napraviť a zlepšiť. Proste ten rozdiel medzi našim bežným životom a či už politikou alebo civilným životom sa od technológií čoraz viac a viac vzdialuje. To znamená, že musíme nájsť rovnováhu a rovnováha zahrnuje zodpovednosť. To znamená, že už aj tie existujúce veľké platformy, ktoré v súčasnosti fungujú, ako napríklad Facebook, LinkedIn, Google, by mali zohľadňovať spôsob, akým by sme si mohli tú našu ľudskosť udržať.